Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. A dneska tu mám dropper, takže ja už budem viac zdržovať a idem na to. Dobre, takže som level 99, lebo som taký tryharder, že ho. A tak to je jedno, dnešným celom to bude dokončiť, teda snaď dropper. To snad nikomu nemusím vysvetliť, jak to funguje. Budem padať a nemôže sa niečo dotknúť, hej? Snad to každý pochopil, a keď nie, tak neviem, čo mám povedať. OK, toto je zatiaľ len level 99, to je... Už je to trochu ťažšie, lebo tam... Dobre, ja musím ísť dolu. Takto nejak. No, tak nie. A tak to je jedno, dobre. Tak. Bum a cez toto. OK, tam je nejaký all good. Ne. Dobre, all good level 100. OK, máme tu hotdogy a cheeseburgery a popcorny a neviem čo, nejaké turety. Prečo je to tam malé? Tak to je end, kámo, jak to mám dať všetko? To ne. Čo to je, sakra? OK, toto by som si tak dal teraz. Dobre. Kurňa, toto nedám, fakt, akože to čo chcú, to je end, fakt. Čo? Ne. Ja skapím na druhom hotdogu. Dobre, ja musím ísť tak. Tak nejak. Tak nie a... Let's go. Teraz to je jedna. Čo? What? Čo to? Aha, ja musím ísť do toho mody. Joj, to mi nikto nepovedal. Keď mám ísť tu. Aha. What the fuck? Tak ja nechápem, akože čo to je. OK. Ale ja musím ísť. Hela, čo to je, kam, fakt. Ja som taký drevak, ja neviem, čo to má robiť. Ale jak mám to tam, kde mi šípka ukazuje? Asi, ale... Aha. Dobre, teraz tu máme pizzu. Jej, tak koľko je tu? OK. Tak to je... Čo ti dáva, čo to je? Tyko. Pizzu nemám rád, fuj to, nechviem, ale jak mám toto dať? A vidím modré, idem len na modrý. Oh good, no stres, ale 103. OK, môže byť, zaujímavé. OK, paráda, no stres, zase furt je tu tento frajer. Toto je asi easy, neviem. OK, som sa celý čas skoro ani nehýbal. Ešte si tam vpravo dole, akože koľko... Ako som tak... Čo to tak na... Čo to je? Ja musím pri zemi, ne, ja poviem takto. Čo najvyššie. Za králikmi. Tomu ver. Wow. 106. Krásne. Veľmi. OK, tak som takto neviem, ideme takto, čo to je? Kamo, fakt, ja to livujem. Tak, teraz to cítim. Tak necítim, OK, idem. Takto. Dobre, ja. To som teda dosť dobre spravil. OK, bomba. Teraz tomu ver. Teraz to ide. Dobre, idem. Kokos, čo to je? Teraz máme jelly. Paráda. Ty kokos, dám to na prvý pokus, akože this is Sparta. Čo? Aha, ryb. Čo to je? Ja to nemôžem byť. Môžem? Čo tu máte? Veľké... Viete čo? OK, this is Sparta. Praha, ne? Kokos, čo ti dáva? Spartu dám. Easy. Bum. A bum. Easy. Psych! Na, čo to? OK, let's play. Čo to je za pec?
ideme takto len pri rohu. Tak. Oh, good. Bum! Level 111. Čo to fuck, dobre, easy. Skoro. Ja viem, že som náči na muzike mi tlieskať. Úplne. Vôbec ironicky. Bum! Čo je, ha? Na prvý. Skoro. Ty kokos, ja už som si myslel, že to tam jak... Neviem nájsť dobre prirovnanie a toto... Kraj je ciesta. OK, level 113, to je easy. No joj, tak... Čo to je ale? Už, morejka. To nemôžem ísť ale... Po kraji. Lebo je to end. Musím ísť nejak takto. A takto. Takže tak nie jak ja. Musím si to sami. Ani bum. Oh good. 114 DJ. Aha, to je end. Asi. Nejbem sa, vôbec. Za celý čas nejbem. 115 level. Neviem, sú tu peniaze. To je good. Asi. Pandy, čo ti dáva? To dám. Takto je cesta. Skoro. Nevadí, dám to. Teraz je koko. OK. Bum, tam je cesta. Humak. Medzerné ježi, ale také tučné kašlem to asi, no. Bum. A mám to. Oh good. Good baby, čo to? Sakra, dinosaur sú tu, hej. Strašne dobré na progr. OK. Oh good, no stres. Pod kontrolou. Pohoda. Pohoda. Ja musím mu niekam skočiť. Tu. Kam ja sa fakt by som omýlil, niektorý mám 4 rebirty, už som to 4 krát celé dal. OK. Som ja proste. To mám? Hej, to som... Dobre, teraz. Ja musím ísť tam viac. Teraz. Nice. All good. Boom, no sredi, čo to je? On za to vstúčňuje, hej? No tak to end. Ja musím skočiť, keď to stúčne a bum. Bum. Mám to. Nemám to. Mám. All good. Samozrejme. Tak tieto flaše. Tak to je end. Ne, nechcem. Bum. Počká. Tu. Nie je doprava. To je easy. Čo je ťažké? All good ako 121. Skôr, koľko má jedno toto levelov? Tunak. Čo je zlé, kámo? Problém nejaký máš? Tak. Tak. Teraz. Aha, ešte už to je koniec. To je end fakt toto. Kámo, to je nekonečné toto. To ne. To ne! To je end! Poďme teraz tu. Nič nevidím cez to. Ne. Tak, kamo. Čo to je? Zeus. Oh, good. 23. Sú tu nejaké nulovia. To je good zone. OK. Dobre. Dobre, toto mám. Oh, good. Čo? Mám presne 523 level. Dám. Pod kontrolou. Snaď. OK. Bum. Poď. Ja to kašlem. Fakt. Dobre. Idem. Rozmáti klasy. Dobre. Teraz. Tak. A musím ísť cez tých nubov vlastne. Mám to. Úplne. Tak dneska to asi nedokončíme, keďže keď sa to dokončí, tak tu sme asi do zajtra. Ale snáď na budúce to dáme, samozrejme natočím to, keď sa vám bude páčiť. Takže dajte like, berám sa ďalšieho videa, takže zatiaľ čus.